Takže môžeme. Tak, dobrý deň. Na začiatok sa predstavím, som Radovan Garabík, pracujem na jazykovedom ústave Ľudovíta Štúra. A keď sa ma niekto spýta, že čo robím, tak väčšinou poviem, že počítačová lingvistika, aj keď je to taký širší záber v konečnom dôsledku, napokon takmer všetko. Ako v dnešnej dobe je viac menej jasné, že všetci nás tlačia do umelej inteligencie a veľkých jazykových modelov, takže ešte aj to pribudlo. No ale táto prezentácia veľmi výnimočne nebude o umelej inteligencii a veľkých jazykových modeloch, ale o cudzích slovách v slovenčine. Mám v názve otázku, tak hneď upozorním, že na túto otázku vyslovene neodpoviem veľmi úmyselne, nechám už na každom, že nech si odpovie, ako si myslí, že tá skutočnosť je. Takže budeme hovoriť o tých cudzích slovách, ktoré sú prevzaté do slovenčiny, ktoré sú rôznym spôsobom adaptované. Nebudeme hovoriť o kalkoch, ináč dovolil som si použiť originálne cudzie slovo pre kalk, aby to bolo také zaujímavejšie. Ako príklad takých cudzích slov, ktoré nie sú adaptované, sú napríklad whisky alebo selfie, keď sa píšu tým pôvodným pravopisom. Adaptované cudzie slova, ako úmyselne používam všetko to anglické, tak to sú napríklad combine, weekend, football a podobne. S kalkou môžem spomenúť taký v dnešnej dobe pomerne populárny Majte pekný deň, čo sa s tým stretávame častejšie a častejšie. Nebudeme teraz diskutovať o tom, že či to tak má byť alebo nemá byť, ale stretávame sa s tým. No ale o kalkoch to nebude. No a potom sú tu slová, ktoré nie sú cudzie, ale sú rídzo slovenské. Pri slove robot je tu taká kontroverzia, že do dneška sa hádajú zástupcovia toho, že či Čapek to pochytil v Tatrách, keď bol na dovolenke, alebo je to z archaickej češtiny, tak či tak nie je to také cudzie slovo, ako by sme si mysleli. A rídzo slovenské slovo home office. Respektíve nie je to rídzo slovenské, lebo používa sa aj v češtine. Ale nie je to slovo anglické, pretože po anglicky sa to povie working from home, alebo niečo podobné. Home office je neznámy termín. Naozaj sa to používa len v Českej republike a na Slovensku. Takže tak. No, ja som už túto prezentáciu niekoľkokrát prezentoval v rôznych obmenách, aj z toho vznikol takýto krátky článok, takže tu uvádzam príslušný bibliografický záznam. A prejdeme potom k zdrojom dát, tak náš primárny zdroj bol Slovenský národný korpus, v tom čase verzia 7.0, tzv. Vyvážený, to znamená, že sa skladá z tretiny publicistiky, tretiny odborných textov a tretiny beletrie, ktorý mal zhruba 340 biliónov slov. A použili sme túto literatúru, hlavne slovník cudzích slov, ktorý je dostupný aj na slovníkovom portáli a stručný etymologický slovník slovenčiny. No a lingvistika býva taká nezrozumiteľná, takže ja prejdem teraz z takej zrozumiteľnej matematickej časti a začneme všeobecne známym Zipfovým zákonom, ktorý hovorí asi toto, že frekvencia slova, čiže počet výskytov v nejakom korpuse je nepriamo úmerný jeho poradiu. Čiže keď najčastejšie slovo v nejakom, povedzme, knihe sa nachádza 20 000 krát, druhé najčastejšie bude 10 000 krát, tretie najčastejšie 5 000 krát, štvrté najčastejšie 2500 krát a tak ďalej. A samozrejme, ten príklad bol, keď ten koeficient je rovný jednotke. To samozrejme pre jazyk neplatí. A tu teda máme príklad najčastejších slov z tohto korpusu. Je to už lematizované, čiže v základnom tvare. Úplne podľa očakávania najčastejšie sú čiarka a bodka, potom byť vo všetkých tých možných tvaroch, spojky a podobne. A prvé plnovýznamové slovo v týchto najčastejších je rok. Možno za to môže to, že tretina je publicistika. No a keď si pozrieme, ako tie čísla vyzerajú konkrétne pre tento náš korpus, tak asi takto. Čiže to S-ko, ten exponent je takmer rovný jednotke, čiže no. Takto to potom vidíme. Tá zelená čiara je teoreticky očakávaný a tá modrá je, ako sa to naozaj vyskytuje v korpuse. Tu na tej x-ovej osi vidíme, že ktoré slovo kam už patrí. Napríklad 4 sa vyskytuje asi 100 000 krát, oblečenie asi 10 000 krát a tak ďalej. A na konci sú slova, čo sa vyskytujú raz, napríklad fakt kognitívna a všelijaké preklepy a tak ďalej. No a prečo o tom takto hovorím, že na tom sme založili našu prácu. Odstránim najprv všetko, čo k
k analýze nepotrebujeme, číslice, interpunkciu, vlastné mená a nie celkom. My sme tú analýzu robili aj s vlastnými menami a potom ešte raz bez vlastných mien a jednopísmenové slova alebo v úvodzovkách slova, alebo okrem predložiek a spojok zvyšok sú všelijaké preklepy a tak. Zobrali sme 1999 najčastejších slov z tohto korpusu a pôvodne to malo byť 2000, ale pomýlil som sa o jedna, keď som robil ten zoznam. To podobne ako tí ľudia, čo sa pomýlili a myslia si, že 3. tisícročie začalo rokom 2000. Tak. A teraz si zadefinujeme, že z čoho vychádzame. Tak slova samozrejme v jazykoch putujú, že v nejakom tom jazyku, povedzme v starej gréčtine nejaké slovo je, preberú to Rimania, preberú to Feničania, a preberú to od nich Slovania a tak ďalej. Takže sme si zadefinovali termíny, definujeme si jazyk štartovací, to je tam, kde vieme dohľadať, že v ktorom jazyku to slovo, z ktorého pochádza, potom nejakým putuje, potom si zadefinujeme, že jazyk posledný, to je to, z ktorého to priamo slovenčina prevzala. No a všetky dáta, ktoré sme robili, sú potom dostupné tu, na tejto adrese. To chvíľku. V podstate stránka jazykovedného ústavu a za ňou dáte /data.html. Tak, chvíľku počkáme. Dobre. Tak, no a ručne sme teda týchto 1999 slov označili, kde sme ku každému označili jazyk, z ktorého pochádza, alebo prípadne tú postupnosť, ako išlo napríklad slovo politicky z gréčtiny do latinčiny, do francúzštiny a z tejto prevzala slovenčina. A niektoré jazyky ukazujú, že to bolo prevzaté veľmi dávno, napríklad starohorno-nemecký jazyk, z ktorého pochádza úplne najčastejšie cudzie slovo v slovenčine a to je slovo musieť. Ako zdá sa nám, že to je predsa pravé slovanské slovo, ale keď sa tak človek zamyslí, že musieť sa vyskytuje v slovenčine, češtine, polštine a oboch lužických srbčinách, kde to vôbec nie je prekvapujúce, že to sa podobá nemeckému musen, a v iných slovanských jazykoch je to jednoducho ináč, tak už to človeku začína tak dochádzať, že možno to nebude celkom také slovo. No nie je, pochádza to z nemčiny. Práve slovenské, keby sme toto neprevzali, tak by to možno bolo východoslovenské trebať, alebo také pravé slovenské načím, bolo mi načím a niečo. No, a tak. Takže toto sú naozaj tie najčastejšie cudzie slova v tomto korpuse. Ešte raz opakujem, že je to korpus písaného jazyka, zložený z tých tretín, beletria, odborné texty, publicistika, čo tiež na to treba pamätať. No a tie kódy jazykov, tie sú potom podľa tej publikácie Slovník cudzích slov. No a potom si to samozrejme môžeme rozdeliť podľa štartovacieho jazyka. Tak na tomto grafe treba to čítať takto. Človeka to zvádza k tomu po stĺpcoch, ale je to v poriadkoch. Tak tá veľká modrá časť, tak to je slovenský jazyk. To sú originál slovenské slova a ten výsek to sú cudzie. Tak vidíme, že z tých cudzích je skoro polovica latinských, potom z tej zvyšnej polovice je asi tak tretina gréckych, potom je ten starohorno-nemecký, za ktoré môže hlavne to sloveso musieť, a potom angličtina, čeština a tak ďalej, ďalšie slova. Tak aby to bolo prehľadnejšie, tak tú slovenčinu z toho vysekneme a toto je potom podiel cudzích slov v tej našej vzorke začiatku korpusu. Takže vidíme, že latinčina je takmer presne polovica, potom z tej druhej polovice, ako krásne vidíme, gréčtina, starohorno-nemecký, angličtina, to je to zelené, český, taliansky a tak ďalej, potom sa to už tak stráca. No a toto je to isté, ale posledný jazyk, čiže ten jazyk, z ktorého sme to bezprostredne prevzali. Takže latinčina je tam samozrejme, ale na rozdiel od predchádzajúceho, kde bola gréčtina ako druhý najčastejší, sa tu vyskytuje francúzština, gréčtina až po nej. Čiže veľa slov, čo takto putovali niekde po Európe a vznikli z nejakej gréčtiny a latinčiny, sme prevzali práve z francúzštiny. A zvyšok je viac menej podobné. No a toto isté, len zrušíme slovenčinu, takže tu krásne vidieť, že ako trošku ubudla latinčina, keď berieme ten posledný jazyk. A v podstate o ten malý výsek latinčiny, ktorý ubudol, sa trošku delí francúzština a ostatné jazyky.
No, takže keďže už máme ten dataset, tak už nie je problém potom si z toho vyextrahovať, čo len chceme. Takže napríklad tu máme teda zoznam najčastejších cudzích slov z latinčiny. V tomto zozname nerozlišujeme, či je to štartovací alebo posledný. Takže úplne najčastejšie latinské slovo je problém, pôvodom z gréčtiny. A druhé je škola. A v slovníku cudzích slov bolo označené, že je to zo starej latinčiny, čo teda je aj v celku tak, nebolo to prevzaté niekedy počas renesancie a pôvodom grécke. A potom štát, situácia, a tu sa trošku pristavím pri tomto SK. My sme aj v prípade homonymných slov značili na nejakej vzorke, že koľko je ktorých. Čiže SK znamená, že zo vzorke 20 slov 11 bolo čisto slovenských, ako skratka Slovensko, ale 9 z nich bolo zloženie dvoch slov, slovenčiny a latinčiny, to bola skratka slovenská koruna. Slovenská je slovenské slovo, koruna je samozrejme z latinčiny. Takže do toho koláčového grafu to vstúpilo v pomere 11:9. No, potom informácia, sociálny SR ako skratka Slovenská republika z latinčiny do francúzštiny, bolo to slovo republika a prvá časť Slovenska. Ako z tohto vidno, že skratky sme naozaj takto analyzovali, čo teda má aj svoje výhody, aj svoje nevýhody. Percento, autor, projekt, politický, to je v podstate také očakávané. Zaujímavé je slovo banka, lebo všade sa učí, aspoň za mojich čas sa učilo, že banka je veľmi pekný príklad, ako slova môžu, dve rôzne slova prísť do jazyka a stanú sa z nich homonymá. Že banka je jednak tá finančná inštitúcia, a jednak je to, kde chemici lejú svoje všelijaké roztoky. A v češtine sa to dokonca líši banka, baňka, v slovenčine nie. Ale na vzorke v našom korpuse tak prakticky všetko bola tá finančná inštitúcia. Chemická banka sa jednoducho nevyskytla. Chemická by bola z latinčiny, ale finančná inštitúcia je pôvodom germánske slovo, ktoré prešlo do taliančiny a s nej potom sa to nejak presunulo do celého sveta, lebo vieme, že bankovníctvo vymysleli viac menej v modernej dobe v Benátkach. Ináč bankrot tiež znamenalo pôvodne bankarotta, čiže zlomená lavica. Keď bankár skrachoval, tak od zlosti rozbil tú lavicu, kde sedel a teda vyhlásil bankrot. Tak. Podobne tu máme zoznam z gréčtiny, tiež nerozlišujeme štartovací a posledný, takže to najčastejšie problém zostalo, aj škola, systém, program. Euro je zaujímavé slovo, také niečo medzi, lebo je to akože pôvodne grécke, neprešlo to cez žiadny iný jazyk nejako k nám, ale je to umelo vytvorené slovo na základe gréckeho Európa a podobne. Takže sme ho zaradili, že je grécke, lebo však čo s tým. Auto je potom samozrejme skratka automobil, ktoré je čisto z gréčtiny, ale novoutvorené slovo. A podobne, priamo z gréčtiny, čo neprešli cez latinčinu, je iba cirkev a ekonomicky v tomto zozname najčastejších slov. A potom je nemčina, tam je v tomto zozname už nerozlišujeme hornú nemčinu, dolnú nemčinu, germánske jazyky a tak ďalej, aby to bolo teda jednoduchšie. Tak samozrejme vedie to musieť, potom chvíľa, cieľ, rámec, zase tá banka, čo teda pôvodne z germánskeho jazyka, vďaka. Vďaka je vlastne predpona v a ďakujem pochádza z nemeckého danken, takže tiež nemecké. Peniaz, budova, farba, pohár a tak podobne. No a prichádza ten jazyk, na ktorý asi všetci sa tešia, že angličtina, lebo dosť často sa stretávame s názormi, že teda veľa slov je anglických a strašný prílev a slovenčina zaniká a podobne. Tak tu máme najčastejšie slova z angličtiny prevzaté. Tak priamo čisto anglické film, goal, klub, tým. Tie sme hromadne preberali niekedy v medzivojnovom období, v minulom storočí, kedy v češtine a slovenčine sa začali rozvíjať športy a tieto jazyky prevzali strašné množstvo športovej terminológie z angličtiny. Goal, goal, foul a podobne. Samotné názvy športov, futbal, hokej a tak ďalej a tak ďalej. Ja som aj navrhoval, že namiesto futbal by sme mohli používať rídze slovenské kopaná, kde je problém, keď môže byť hádzaná a vybíjaná, ale ľudia sa na mňa dívali tak čudne, takže som to navrhovať prestal. Ináč aj ten futbal je vlastne taký patvar, lebo aký bal, keď v angličtine je to ball, tá druhá zložka slova. No a zase za zmienku stojí toto. Čo to robí v slovenských textoch?
napríklad tento určitý člen anglický. No a k tomu toľko, že rozhodli sme sa, že do tejto analýzy zaradíme aj také slová, ktoré sa nachádzajú v citátových výrazoch. A veľmi často, vzhľadom na to, že korpus má tretinu publicistiky, sú to názvy filmov. Režisér ten a ten natočil film The neviem čo, Adventures of Harry Potter, alebo tak nejako. Takže to sme oanotovali. Tiež je na zváženie, mohli sme ich vyhodiť, mohli sme ich nechať, ale rozhodli sme sa, že teda už kvôli konzistencii ich tu necháme. Podobne sa tu dostalo aj to in, kde vo vzorke skoro polovica bolo in pochádzajúce z latinčiny, a tretina odborných textov podotýkam, takže všelijaké latinské frázy. Zvyšok z angličtina, teda jedno sa tam priplietlo, nejaké talianske, to bol, ak sa nemýlim, nejaký hudobný termín. Ale to nie, striktne vzaté, to nie je súčasť slovenčiny, to sú jednoducho citátové výrazy, ktoré správne dokonca by mali začínať úvodzovkami a končiť úvodzovkami. No, takže potom vidíme, že ďalšie anglické slova, už nie priamo anglické, sú dolár, internet, to je naozaj novo prevzaté slovo. Parlament, partner, televízia, ktorá tiež pochádza pôvodne z nejakej tej latinčiny a gréčtiny. www je kombinácia dokonca troch anglických slov ako skratka. Off zase patrí citátovým výrazom, šport bolo pôvodne latinské, ale tak my sme to prevzali z angličtiny. Takže sa môžeme zamyslieť teda, že ešte keď si porovnáme tie počty, tak vidíme, že najčastejšie anglické slovo 94 000, to je film. To neviem, ako by som presne nahradil, že aký slovenský termín by som odporúčal, asi najradšej žiadny. No ale keď to porovnáme s nemčinou skoro 400 000, s latinčinou 172 000, tak tá angličtina fakt má ešte čo doháňať, aby sa aspoň troška vyrovnala latinčine alebo nemčine. No, prejdeme na češtinu, tam je tých slov prekvapujúco menej. Ono tých českých slov nepreberáme až tak veľa, vzhľadom na to, že tie jazyky majú paralelný vývoj a veľa slov je tam jednoducho rovnakých alebo podobných tam aj tam, takže sa nedá povedať, že prevzal niečo od niekoho. No najčastejšie slovo prevzaté z češtiny je otázka. Mohlo by to vyznieť trošku prekvapujúco, ale keď sa zamyslíme, že v slovenčine nemáme sloveso tázať sa, v princípe máme, ono je vedené v starom slovníku slovenského jazyka ako knižné, lebo sa to kedysi dávno používalo, ale v princípe nie. Ako väčšinou sa uvádza ako príklad dotazník, lebo v slovenčine nemáme ani dotaz, ale v princípe je to ten istý problém, odvodené od slova tázať sa. Potom slovo skupina. V slovenčine tiež nemáme až také, že kúpiť sa, tak možno nejak veľmi poeticky knižne. Trieda nie je celkom jasné, že či je to ozaj z češtiny a z čoho to pochádza, či ozaj zla. Ale povedzme, že veríme tým dohadom, že to môže pochádzať z latinčiny cez taliančinu a češtinu. No zabezpečiť tiež je české, lebo zabezpečiť v podstate pochádza, to je predpona za, potom slovo bezpečný, ktoré tiež je z češtiny. A prečo bezpečný? Lebo je bez péče. A v slovenčine to slovo péče nemáme. Takže sme to prevzali celé ako jednu zložku z češtiny. Slečna je tiež jedno z takých slov, kde ten pôvod nie je úplne jasný, ale objavilo sa to naozaj v českých textoch. A nie je jasné, ako to vzniklo. Hypotéza, že je to z komolenia svlečna, že sa svléka, tak to necháme humoristom. To ako u nás Lasica Satinský si vymysleli, že pohovka by mala byť hovník, lebo sa na tom hovie, tak to je podobný tvar. No rovnako je v tom nebezpečný, ako jedno z častých slov prevzatých z češtiny a prekvapiť. Pre je predpona a ukvapiť a podobné slova, kvapný v slovenčine tiež nejak veľmi, ako kvapka existuje, ale to je iné, no, nesúvisiace. No, tak teraz si ukážeme francúzština, keďže som hovoril, že je to jazyk, z ktorého veľa slov prešlo ako z posledného jazyka, že to bola tá posledná zastávka, tak úplne na začiatku vedie skratka Slovenskej republiky SR, čo teda pochádza pôvodne to republika z latinčiny, ale tak Francúzi to veľmi spropagovali počas svojej revolúcie, to akože v podstate vtedy vznikla prvá veľká ozajstná moderná republika počas francúzskej revolúcie. A politicky, to je z gréčtiny, organizácia, ministerstvo, všetko sme preberali z francúzštiny. Výnimkou je slovo tréner, ktoré je pôvodne francúzske, ale
Zase športový termín prevzali sme z angličtiny, keď sme tu začali hromadne športovať. Plán minister, zase republika ako samostatné slovo, politika, sezóna. D je zase taký patvar. To, že 12 francúzskych, to sú vlastné mená. Všelijaký šlachtic, D niečo. Šanca, fond, šéf a tak podobne. A tak podobne. Slovo management sa tu nedostalo. Tam je trošku, to je také veľmi zaujímavé slovo, lebo sme to prevzali jednak z francúzštiny kedysi dávno a vyslovovalo sa to management, alebo management, kto chcel. A neskôr sme to potom začali čítať po anglicky a začalo sa to objavovať v takých novších textoch prekladaných z angličtiny. A až vtedy sa to dostalo naozaj do širokého jazyka. Ale už sa to číta management. A teraz je otázka, že prevzali sme to teda z francúzštiny alebo z angličtiny, no tak tu sme si povedali, že z francúzštiny, že nebudeme to až tak rozlišovať. No, toto bol zhruba obsah toho článku. Tam sme samozrejme to robili tak trošku podrobnejšie, osobitne sme rozlišovali ešte aj vlastné mená a všeobecné podstatné mená a tak ďalej. Ale tam nie sú veľmi zaujímavé veci, akurát keď sme zobrali do úvahy aj mená, tak posunula sa trošku hore, ale o máličko hebrejčina. Lebo veľa mien je biblických, čiže v konečnom dôsledku hebrejských. No, ale tak minimálne, že to ani som nepripravoval tabulky. No a čo je novinka, čo v tom článku nie je, lebo som to urobil neskôr, tak hovorený jazyk. V jazykovednom ústave máme hovorený korpus, čo sú naozaj nahrávky. Máme ho v rôznych verziách, ale tá, ktorá stojí za to, tak to je táto verzia 7.0 Sein, zase cudzie slovo. No. To znamená, že sú to v podstate normálne riadené rozhovory, nie sú to napríklad nahrávky Ústavu pamäti národa, ktorých máme niekoľkonásobne viac, ale to je už veľmi špecifický jazyk. Takže po prepise to má okolo 4 milióny slov, čo je výrazne menej než tých skoro 400 miliónov toho vyváženého korpusu, ale niečo by sa na tom predsa len dalo urobiť. No. A keďže tých 1999 slov sme mali označkovaných ručne, samozrejme bolo by dosť náročné to zopakovať na hovorenom korpuse, takže toto sme urobili automaticky na základe slovníka cudzích slov. Jedna vec je, že slovník cudzích slov nezachytáva musieť a chvíľa ako cudzie slova. Takže to treba mať na pamäti, preto tu tá nemčina nebude taká výrazná. A druhá nepríjemnejšia vec je, všetky tieto slova, si, ale, rad, mama, sa, von, do, toto, mesto, meno sú označkované v slovníku cudzích slov ako cudzie. A oni sú cudzie. Prvé je talianské, druhé je anglické, ale, pivo, ktoré sa vyskytuje aj v slovenských reáliách. Rad je v slovníku cudzích slov označený ako radiation absorption date. Date som zvýraznil tučne, lebo podľa mňa to malo byť dose, ale na naše účely je to jedno. Mama je talianské, označuje prsník ako odborný termín. Sa som už zabudol, čo bolo, fon je samozrejme predpona v menách. Do je talianské hudobný termín, poznáme do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Mesto a meno sú zase hudobné termíny. No. Čo bol problém, takže nakoniec sme si predsa len tie slova pozreli a aspoň sme vyškrtali tieto, aby nám neplietli štatistiku, lebo by sme mali potom strašne veľa falošnej taliančiny. No, tu sa mi trošku ten koláčový graf nepodaril, ale približne vidíme, že slovenčiny je 95,7%, to je zhruba tak, ako v písanom jazyku, trošičku viac a z toho zvyšku zhruba polovica sú latinské a polovica ostatné. No, takže pozrieme sa teraz na tie slova v hovorenom jazyku z latinčiny. Takže úplne na začiatku najčastejšie je fakt. Akože fakt, no. Keď sa nad tým zamyslíme, nie je to prekvapujúce, že oproti písanému jazyku, kde je to úplne niekde dolu ako zanedbateľné, tak je to na začiatku situácia. A potom je zaujímavé, že to úplne ako keby sme hovorili o politike, tie rozhovory, čo teda možno aj boli, fungovať štát super. No, vzhľadom na to, že je to super, tak to asi neboli až tak rozhovory o politike, lebo to by tam nebolo slovo super. Študovať normálny relácia percento študent. Takže ja to takto preklikám. No. A keď to porovnáme s týmto v písanom problém škola štát, ten štát je tam aj tam situácia, ale v hovorenom sa do popredia dostalo fakt a super. No.
Ako v konečnom dôsledku je to znak toho, že metóda, ktorou sme to robili, bola dobrá, lebo nás to neprekvapuje. No, potom si rovnako pozrieme gréčtinu. A na rozdiel od písaného jazyku sa do popredia dostalo slovo téma a fotka, ktoré v písanom, fotka vieme, keď už tak by to bolo fotografia a v písanom sa to nevraví, ale v súčasnosti sa teda každý z nás nosí vo vrecku taký prenosný fotoaparát a fotíme sa v podstate non-stop. Zas som použil cudzie slovo. No. A podobne sa dostalo do popredia aj slovo program a koruna. Tak a tým som v podstate prišiel na záver, takže ďakujem za pozornosť a snažil som sa, aby sme mali pár minút aj dosť na prípadné otázky. Mňa napadlo slovo pláž, že to je z francúzštiny, lebo že vlastne v francúzštine pláž, aj v slovenčine, v španielčine la playa. V taliančine piaggia, takže áno. To ako, bez toho, aby som sa pozeral, si tipnem, že teda skoro určite áno. Dobre, takže... Akým spôsobom prebieha to pátranie po pôvode jazyka, lebo niekedy to musí byť také ľahké, ak je to nejaký, ja neviem, sanskrit alebo neviem čo. No, keď je to sanskrit, je to veľmi jednoduché, lebo tam ako stačí, že človek ovláda sanskrit, pozrie sa a vidí to. A vie, aké boli tie fonetické zmeny a čím sa líši, že keď je tam niekde k, tak v slovenčine to bude často s alebo tak a dopátra sa. Ale to je naozaj často detektívna práca, ako takto, že ja som tu hovoril, ako že je to tak a platí to a to slovo je odtiaľ. A to sú všetko také, že možno a snáď a ukazuje sa. A je hypotéza, že to zase treba tak brať, že nič z toho nie je také úplne isté, ako čo je v dnešnej dobe isté. Ale väčšinou je to naozaj patranie v starých písomnostiach, nájde sa nejaký latinský rukopis, tam sa zistí nejaké slovo, ktoré sa vyskytlo prvý raz tam. A je jasné, že z toho potom pochádza nejaké francúzske, z toho potom nejaké iné. Takže je to vyslovene detektívna práca. Ale samozrejme potom sú ľudové etymológie, kde tak vlastne začínala etymológia, že človek sa naučil 2-3 jazyky, zistil, že niečo sa podobá a hneď prišiel na to, že to súvisí a to skoro vždy nie je pravda a neplatí to. Ja by som ešte v tejto súvislosti ako spoluautorka výsledku veľmi odporúčila etymologický slovník slovenčiny od nášho pána riaditeľa Jura Krajka a tam ako kolega spomenul, je veľmi často pri tých vysvetleniach, že možno pravdepodobne asi zrejme sa to dostalo odtiaľ tam a potom k nám. A ešte následná práca bola pri vyhľadávaní etymológie vlastne sa aj kolega trošku hneval, že venujem tomu toľko času skoro ako všetkým tým ostatným tú kvalitu a pritom rozdiel sa tam ani neukázal veľký, ale doteraz ani slovenské názvy nie sú jasné, či vznikol najprv názov rieky Nitra a potom názov mesta Nitra a kto to vlastne neviem, že tam ani jeden názov takmer nebol istý, takže bolo to naozaj taká detektívna práca. A ešte o to ďalšie príbih vlastne. A tých vlastných neviem, je to vrátanie etymológie priesíc? Áno, ale tam vlastne v tých najfrekventovanejších slovách, keď sme vyťahovali z korpusu, až tak veľa tých vlastne nebolo. Takže veľa priezvíc sme neohorovali, ale skôr tých obyvateľských a vlastne priezvíc. A existuje nejaká novšia databáza alebo výskyt priezvíc, ktorú si počúvate zverejniť z roku 95, alebo... No to už myslím, že ani nerobí ústav. Už tak nerobí ústav. Už ani nie, že prevzali, ale medzi tým vstúpili do platnosti rôzne zákony, napríklad GDPR a už to nie je také jasné, že či sa môže vôbec zverejniť, že v tejto obci je človek s takýmto priezviskom, keď sa to priezvisko tam vyskytne raz. Lebo to je už jasné, kto to je. Ako štatistický úrad myslím, že niečo má, ale tak. Dobre, takže... A môžete sa spýtať, z tej skúsenosti, keď ste hovorili, že je to také ako detektívna práca, vedeli by ste povedať príklad nejakých takých slov, že z tohto pohľadu, ktoré vám
dali najviac zabrať a pamätáte si na ne? No, to boli tie názvy, napríklad Nitra. Ale to sme odsunuli, že bude to, zaradili sme to medzi slovenské, lebo čo s tým? Akože nedá sa dopátrať. No. Teda takto, že možno by sa dalo. Ono zase, my sme skúmali už existujúce pramene v tomto príspevku. Keď už hovoríme o tej ozajstnej detektívnej práci, tak kolega Ľubor Králik je ten, ktorý sa tomu venuje úplne najviac. Takže on je ten detektív, čo sa tam ozaj hrabe v tom. A máte, povedzme, nejakú štatistiku, ako by som to nazval, rekordérov, že čo prešli cez najväčší počet jazykov, kým sa dostali do slovenčiny? No, nie. Mohol by som to v tom datasete pozrieť, ale zabralo by to nejaký, ale tak priamo, že nie. Dobre, takže ak nie sú ďalšie otázky, tak ďakujem za pozornosť a tešíme sa niekedy.